Tak pred Cingim je ďalšia výzva, ďalší stupienok. Kruk veľmi tvrdý borec, veľa zápasov skúsený, dokáže robiť aj z ústup. Cingi zase má svoje kvality, svoju rýchlosť v tých rukách, vie si to aj postrážiť tlak. Tak môj zápas bude to 5-kolovka. Myslím si, že Kruk bude oveľa ťažší orech, ale tak to proste chodí, musíme zápasiť s tými ťažkými borcami a ja si myslím, že tvrdá príprava a celková práca našho týmu sa ukáže v náš prospech a dúfam, že sa mi podarí získať tento titul. Keď som neveril, že zvíťazí, tak do toho nejde. Značný favorit Miroslav Cingel, proste má svoje kvality, ktoré sú stále preverené a verím, že vyhrá.